No, dobré ráno. Tak ideme sa pozrieť na môj celý deň na Srí Lanke. No, tak čakáme na raňajky a zatiaľ si pôjdeme u každý hal. Tu máme aj biliardový stolík. A tu rice and curry bufet. A takto to tu vyzerá. Došli nám raňajky. Tu máme melónik. Tu máme dal curry, čo sú také šašovice ako keby. A tu máme hopper. A to je vlastne takáto miska. A tomu sa je vajíčko, ale ja nechcem vajíčko. A mám tu aj svoj super mix juice. Ako vždy. Takže takéto sú raňajky zatiaľ. Tak, ideme cvičiť 100 klikov a 50 brúšákov. No a teraz tu nám skáču opice. No, teraz ideme k moru, k našej pláži, ale potom večer ešte pôjdeme k druhej pláži a tá je lepšia a taká obrovská, brutálna, takže určite dopozerajte. Tak, teraz ideme zase supkovať na tejto pláži. Teraz ideme na druhú ďalekejšiu pláž. Objednávame si Janúky, ale ja som nechcel, tak len rodičia si dali. Ja nemám chuť. Tak kúpili sme si juice, fantu moju nemali. Tak. Veľmi dobrý je. Jablkový. Super tropický ostrov, najlepšia dovolenková destinácia, ale škoda, že zajtra už odchádzame. Sme na novej pláži, je tiež prázdna a veľká a proste je tu také teplo, tu je podľa mňa 34 stupňov. Ja sa tak varím. Normálne to je brutál. To je fakt, že brutál. Že fakt takto sme tu a ja tu normálne, že sedím. To je fakt, že brutalitka. To je fakt, že extra. Takto sa dá normálne brutálna pláž. No a teraz večernú pohodičku. Ráno o 2:00 odchádzame. Čaute.